Dobrý deň, vítame v štúdiu Topiek, politologa Radoslava Štefančíka. Pekný deň vám prajem. Dobrý deň prajem. Poďme rovno k prezidentským voľbám. Kto bude prezidentom po 6. apríli, pán Štefančík? No, na jednej strane sa môžeme oprieť o prieskumy verejnej mienky a tie hovoria jasnou rečou, a síce, že do toho prvého kola ako hlavní kandidáti vstupujú Ivan Korčok a Peter Pellegrini, a tam je samozrejme otázne, že kto vyhrá to prvé kolo, že či kandidát vládnych strán Smeru a Hlasu, alebo to bude naopak kandidát, ktorý sa prezentuje ako opozičný, ale s podporou opozičných politických strán, teda ako občiansky kandidát s podporou opozičných strán. To je asi to podstatné, ale to podstatnejšie bude, že ako to dopadne nakoniec v tom druhom kole, a tie prieskumy hovoria, že by to mohol byť práve Peter Pellegrini, ale treba si uvedomiť, že Slováci už počas nejedných volieb ukázali, že dokážu prekvapiť. Spomeňme si napríklad na to, ako Igor Matovič prevalcoval v parlamentných voľbách ostatné politické strany, a to bolo skutočne 2020. prekvapenie, ako napríklad Smer pred niekoľkými rokmi prehral v regionálnych voľbách. Ale spomeňme si taktiež na rok 2004, kedy do druhého kola nepostúpil hlavný kandidát. K tomu sa dostaneme. Prieskum o verejnej mienky Eduard Kukan. Takže ja by som ešte vôbec nehovoril dopredu, že kto bude. Čiže dá sa alebo nedá veriť prieskum o verejnej mienky? Prieskum o verejnej mienky sa dá veriť v tom kontexte, že je to v tomto momente, že je to urobené na nejakej konkrétnej vzorke obyvateľov, ale aj v sociálnych vedách existujú rozličné teórie. Ako napríklad jedna teória, ktorá sa volá teória mlčania, alebo teda špirála mlčania. A tá hovorí vlastne o tom, že tí ľudia, ktorí ako keby nepatrili do toho hlavného mainstreamu, do toho hlavného názoru, radšej mlčia, aby neboli ostrakizovaní, aby neboli vylúčení z toho verejného diskurzu. A keď príde potom k voľbám, kde sa rozhodujú za plentou, respektíve rozhodujú sa tajne, tak volia skutočne podľa svojho vlastného presvedčenia. Ten dominantný názor, ktorý sa zdá, že je dominantný, nakoniec prehrá, vyhrá niekto iný. Takže treba povedať, že skutočne volič na Slovensku je nevyspytateľný. Môže byť pekné počasie, môžu ľudia sa rozhodnúť, že nakoniec voliť nepôjdu, ostanú doma, a nakoniec to dopadne úplne inak, ako prieskumy verejnej mienky predpovedajú. Čo hovoríte na doterajšiu kampaň oboch hlavných kandidátov, teda tých, ktorí sú favoritmi podľa prieskumov verejnej mienky? Je to Peter Pellegrini a Ivan Korčok. No, otázne je, že čo je tá kampaň, lebo keby sme neboli ľudia, ktorí sa o politiku zaujímajú dennodenne, keby sme nesledovali spravodajstvo, keby sme skutočne žili svojimi bežnými starostiami, tak by sme si možno že mohli povedať, že vlastne aká kampaň, že kedy to tie prezidentské voľby vlastne majú byť. Ja sa tiež niekedy párkrát tak pristihnem, že idem pozrieť do toho kalendára, že či to je skutočne o tých niekoľko dní, alebo to je až o nejaké 2-3 mesiace. Lebo keď sa pozriete na už len na tú billboardovú kampaň, tak si musíte uvedomiť, že možno, že billboardov na ženské pančuchy, tak tých je viac ako podobizne jednotlivých kandidátov, čo pred voľbami nikdy tak nebýva. Býva to naopak. Takže skutočne kandidáti investujú veľmi málo, či už času, priestoru a možno, že aj peňazí do tejto billboardovej kampane, a vyzerá to tak, že to sa nakoniec odráža aj v ostatných typoch médií. Ja nesledujem všetkých kandidátov na sociálnych sieťach, takže netuším, čo konkrétne robia, či sa hrajú s nejakými svojimi domácimi mazličkami, alebo či chodia so svojou rodinou niekde na výlet, do hôr, aby sa tak pochválili, akí sú zástancovia napríklad tradičnej rodiny, ale zrejme sa to všetko sústredí do sveta internetu a takýmto spôsobom politici oslovujú, kandidáti oslovujú predovšetkým tú svoju vlastnú skupinu voličov, ale zatiaľ sme napríklad neboli vôbec svedkami nejakého priamého duelu medzi kandidátmi, čo je taká úplne novinka. Vyzerá to tak, že to bude taký štandard aj do toho nasledujúceho obdobia. Vyzerá to tak, že si jeden z kandidátov dával tú podmienku, že si vyberal, že s kým chce ísť a s kým nechce ísť. Môže to tomu kandidátovi pomôcť alebo uškodiť? Ak hovoríme konkrétne o Petrovi Pellegrinimu, pretože o ňom sa to tak zvykne hovoriť, že nechce ísť do duelu, treba povedať, že Peter Pellegrini je vo výhode, že je predseda parlamentu, že je predseda Národnej rady Slovenskej republiky.
Nemci majú taký špeciálny výraz na toto, a síce Kanzlerbonus, teda ako keby zvýšenú mediálnu pozornosť držiteľa nejakej verejnej funkcie, v tomto prípade kancelára. Ale my to môžeme preniesť spokojne na Slovensko. A síce Peter Pellegrini vôbec nemusí kampaňovať v zmysle toho, že je kandidát na prezidenta, pretože on ako predseda Národnej rady Slovenskej republiky má svoje povinnosti, okrem iného sa stretáva s občanmi. Teraz bolo MDŽ, takže rozdával kvetinky ženám, ktoré pravdepodobne nezaplatil on, respektíve ani jeho tím. Takže on sa takýmto spôsobom prezentuje ako predseda parlamentu a to má výhodu. Zneužíva túto pozíciu predsedu parlamentu na prezidentskú kampaň? No, otázne je, či zneužíva alebo využíva. Ja by som povedal určite, že ju využíva. A využíva ju naplno, veď už len keď si sadne do tej svojej limuzíny a prevezie sa na východ Slovenska, tak ušetrí, neviem koľko to žerie také auto, ale predpokladám, že ušetrí minimálne 100 eur hore-dole, takže už len v tomto má výhodu. Je hovoriac o tom, že keď sa stretne s nejakým primátorom a ten primátor zaplatí tie kvetinky, ktoré sa potom následne rozdávajú ženám, tak áno, on ich rozdáva ako predseda parlamentu, možno že ako predseda politickej strany, ale v konečnom dôsledku je to on, kto kandiduje aj do funkcie prezidenta, takže v tomto prípade ju určite túto funkciu využíva, tak ako ju svojho času využíval napríklad Robert Fico, keď kandidoval za prezidenta z pozície predsedu vlády. A nepomohlo mu to? Nepomohlo. To je dôležité, že to nepomohlo, ale bol určite viac v televízii, bol určite viac v rozhlasi, v ostatných médiách, ale to neznamená, že mu to musí pomôcť. Ale v každom prípade to je výhoda oproti ostatným kandidátom, pretože sú kandidáti, o ktorých vieme, že kandidujú, ale prakticky sme ich aktivity doteraz nezaznamenali. Vy ste politológ a teda tú politiku sledujete. Spomeniete si na nejaké hlavné headliny obidvoch týchto favoritov, že aké majú a čo by sme si ako voliči mali z toho zapamätať, že či vôbec nejaké aj majú. Teda pán Korčok, čo som si všimla aj na sociálnych sieťach, tak je to väčšinou, že celebrity zdieľajú fotky s jeho okuliarmi. To asi nie je ten hlavný headline na posolstvo. Takže čo je podľa vás hlavným headlinom obidvoch týchto kandidátov? No to je veľmi ťažko povedať, pretože skutočne, keď človek kandiduje do nejakej funkcie, tak by mal predstaviť aj také nejaké svoje hlavné priority a tie môžeme len dedukovať na základe toho, čo doteraz prezentovali, na akých pozíciách boli, v akých stranách, respektíve za aké strany boli v jednotlivých funkciách. Peter Pellegrini hovorí, že chce pokoj. No uvidíme, že či chce pokoj, pretože to môže byť nevýhoda z jeho strany, pretože ak je niekto pokojný, znamená, že je príliš submisívny a myslím si, že ľudia nechcú veľmi submisívneho prezidenta. Na druhej strane Ivan Korčok hovorí, že chce byť hrázny, čo zase slušný. Nemusí. A slušný, ale to zase nemusí vyhovať práve tým, ktorí si myslia, že všetci traja najvyšší ústavní činitelia musia byť ako keby ťahať za jeden povraz, ako keby mali byť súčasťou tých troch svetoplukových prútov. Takže to je závisí od konkrétneho voliča, ako to vníma. Myslím si, že toto bola taká zo začiatku je taká nejaká hlavná myšlienka, že budeme hlavne diskutovať o tom, že či je dobré, keď prezident vyvažuje moc vlády a parlamentu, alebo naopak, či je dobré, keď robí to, čo mu vlastne predseda vlády povie. Takže možno, že je niekde zlatá stredná cesta, ale v každom prípade to vyzerá tak, že tou strednou cestou nejde ani jeden a skutočne jeden bude tu moc vyvažovať a ten druhý vyzerá to tak, že zbytočne nebude konflikty vyvolávať. Nemôže sa stať to, čo vlastne ste naznačili. Peter Pellegrini je momentálne favoritom prieskumu verejnej mienky a zároveň jeho elektorát plus mínus je rovnaký ako pána Harabina alebo ako pána Danka. Nemôže sa stať, že tí ľudia si v prvom kole povedia, ako v prípade Kukana, že sa rozhodnem voliť si svojho kandidáta a v druhom budem voliť možno práve toho Petra Pellegriniho, že sa môže nakoniec stať ako pri Eduardovi Kukanovi, že sa do toho druhého kola nedostane? Treba pamätať na túto situáciu, na ten rok. A ja si skutočne pamätám, že to ako keby bolo rozhodnuté, že o Eduardovi Kukanovi sa hovorilo ako o budúcom prezidentovi. Ten to mal
podľa rozličných prieskumov na milión percent ako keby vyhraté, ten, kto vsadil vtedy, neviem, či sa teda vsádzalo, ale musel teda prísť o veľké peniaze. V každom prípade práve volič na Slovensku je nevyspytateľný, nevidíme do jeho duše, skutočne niektorí ľudia môžu ostať doma, aj keď tie prieskumy sú práve že v súčasnosti také, že tí hlavní dvaja kandidáti sú výrazne pred tým tretím kandidátom a obidva kandidáti sa tak niekedy prelínajú, pretože už som videl dokonca jeden prieskum, ktorý hovoril, že Ivan Korčok vyhrá v prvom kole. Takže nie je to úplne jasné, ale je to skutočne možné a vôbec sa o tom nediskutuje, že niektorí voliči si povedia, že ja si nechám tú svoju voľbu až na to druhé kolo, ale to druhé kolo môže nakoniec byť naozaj úplne, úplne inak. Nechcem povedať, že sa to nemôže tentokrát stať, pretože politike platí nikdy nehovor nikdy, ale treba skutočne pamätať na takúto možnosť, aj keď si myslím, že je menej pravdepodobnejšie ako v tom roku 2004. Čiže kľudne sa môže hypoteticky stať, že v druhom kole sa ocitne Ivan Korčok a Štefan Harabín. To je čistá hypotéza. To je čistá hypotéza, nemožno ju vylúčiť, aj keď je, myslím si, že málo pravdepodobná. Koalícia a bývalý český premiér Andrej Babiš hovoria, že české politické špičky, myslím premiéra pána Fialu a českého prezidenta Pavla, vstúpli do našej prezidentskej kampane v prospech Ivana Korčoka. Vnímate to rovnako? Môže to pomôcť Ivanovi Korčokovi a uškodiť Petrovi Pellegrinimu? Ja by som nebol úplne stotožnený s touto myšlienkou, že Peter Fiala zasahuje do slovenských volieb. Treba povedať, že to stretnutie v Prahe bolo načasované zrejme aj preto, že predtým sa konalo stretnutie vo Francúzsku. Takže a to, že sa Peter Fiala stretol s lídrom súčasnej opozície, tak to je asi trochu aj pochopiteľné, keďže si tak trochu rozumejú aj stranicky. Peter Fiala by pomohol Ivanovi Korčokovi, keby sa stretol s ním. Konkrétne, keby ho prijal, či už ako stranický reprezentant, alebo naopak taktiež aj predseda českej vlády, ale nepredpokladám, že by to nejakým spôsobom mohlo mať vplyv na nerozhodnutých voličov, ktorí uvažujú, respektíve ktorí vajatajú niekde medzi jedným alebo druhým kandidátom. Takže to by som, nejako by som to netvrdil. Aj keď nemožno vylúčiť, že by to mohlo pomôcť práve tým voličom, ktorí sú v Českej republike a ktorí uvažujú, že či pôjdu voliť, teda že či si sadnú do vlaku, do auta alebo na autobus a na ten jeden alebo teda dva víkendy sa presunú na Slovensko a budú voliť, ale čo sa týka slovenského voliča, tam by som taký ten problém nevidel. Skôr by som, ak už konšpirujeme, tak by som zakonšpiroval opačne, že predvčerom, jednoducho tento týždeň sa Peter Pellegrini stretol s maďarským predsedom vlády a my dobre vieme, že niektorí slovenskí politici maďarskej národnosti sú ako keby pod vplyvom Viktora Orbána, tak tam by som sa skôr asi opýtal, že či ten Viktor Orbán nemá väčší záujem, aby vyhral Peter Pellegrini ako Peter Fiala, aby vyhral Ivan Korčok. Čiže koalícia upozorňuje na inú stranu a pritom sa deje niečo iné na... Povedal by som, že zlodej kričí, chyťte zlodeja. Budú prezidentské voľby bojom koalície s opozíciou? Vyzerá to tak, že áno. Nakoniec Ivan Korčok sa štylizuje do tej roli, že je kandidátom občianskym, ale podporený opozičnými politickými stranami. Ja by som skutočne mohol povedať, že to je také ako keby hlasovanie o tom, že či súhlasíme alebo nesúhlasíme s tým, čo robí táto vládna koalícia, pretože Peter Pellegrini bez ohľadu na to, čo sľuboval pred voľbami, je skutočne rovnako stelesnením toho všetkého, čo táto vládna koalícia doteraz urobila, bez ohľadu na to, či hovoríme o Smere, o Hlase alebo o Slovenskej národnej strane. Takže ak si niekto nanominuje Pytliaka do funkcie šéfa Národného parku a Peter Pellegrini proti tomu neprotestuje alebo jednoducho nepovie, že tá ďalto cesta nevedie, tak to je rovnako jeho maslo na hlave. Ako dokážu karty zamiešať ostatní prezidentskí kandidáti? Bereme taký ten stred. To je Andrej Danko, Igor Matovič, Jan Kubiš, Štefan Harabín či Kristián Foro. No, o tom poslednom som už teda naznačil. Vyzerá to tak, že ja nesledujem maďarské médiá, možno, že by na to odpovedal konkrétnejšie človek, ktorý jednak vie po maďarsky a vie to nejako urobiť si nejakú rešerš a zistiť, že či a do akej miery sa prezentujú
alebo prezentuje informácie o tom, že na Slovensku budú prezidentské voľby práve v maďarských médiách, pretože vieme, že tie maďarské médiá sledujú aj ľudia, aj slovenskí voliči maďarskej národnosti, takže si viem predstaviť, že takýmto spôsobom by pán Foro vedel prihrať Petrovi Pellegrinimu pár... On hovorí o tom, že by sa, že skôr naopak, že on by rád, že sa stretáva s pánom Korčokom a Györgyi Dimesi, ktorý je podpredsedom strany, hovorí, že celá aliancia nechce voliť pána Korčoka. Čiže je možno, že sa aj tá aliancia rozdelí na prezidentských voľbách? Nemožno to vylúčiť, veď nakoniec táto strana posledné roky skutočne vykazuje vysokú mieru nestability, neistoty, nejednotnosti. A tak ako máme nejaké ďalšie menšie maďarské strany, tak nemožno vylúčiť, že u nich je taký konflikt, taký vážny ten obsahový, ako je hodnotový, že sa nakoniec nedohodnú a pôjdu každý svojou cestou. Ale aby som sa vrátil k tej vašej pôvodnej otázke. Ale... Harabín, Danko, Matovič, Kubiš. Harabín je podstatný, pretože ten je na treťom mieste. A už je prezidentom. On je samozrejme, okrem toho, že je už raz prezident, tak teraz bude, ak teda bude znovu prezident, tak zrejme bude musieť povedať, že koho v druhom kole. On môže povedať svojim voličom, že ostaňte doma, alebo voľte niekoho z tých dvoch konkrétnych kandidátov. Ja si myslím, že pán Harabín je natoľko šikovný, že to vie zobchodovať túto otázku. Ale čo je teda podstatné, on sa prezentuje takou politikou, že pochybujem, že nejaká skupina, väčšia skupina by volila práve pána Ivana Korčoka. Takže tam bude rozhodujúce, že či tento volič pôjde nakoniec v druhom kole voliť, alebo sa rozhodne, že zostane doma, že voliť nepôjde. Ale treba povedať, že ani u tých iných kandidátov to nie je úplne jasné. No, u Andreja Danka je to že úplne schizofrenické, pretože na jednej strane je člen vládnej koalície, ale keď sledujete Andreja Danka v nejakom rozhovore, on sa vždy k tomu Pellegrinimu vráti a vždy mu nakladá. On, chudák Pellegrini, to tak nejako počúva a trpí. A predpokladám, že len čaká do prezidentských volieb a konečne niečo povie, pretože keď nepovie, tak si tak poviem, že čo je to vlastne za chlapa, keď si nechá na seba takýmto spôsobom nakladať. Takže ja si ani neviem predstaviť Andreja Danka, ako otvára ústa, z tých úst mu ide, že chodte voliť Petra Pellegriniho. Bude to pre neho veľmi ťažké. U Igora Matoviča to je rovnako schizofrenické, pretože tam vôbec netušíme, či Igor Matovič kandiduje preto, aby pomohol svojmu hnutiu, aby pomohol sebe samému. On hovorí, že on... Prípadne uškodil jednému alebo druhému hlavnému kandidátovi. Ja mám taký dojem, že on chce uškodiť jednému aj druhému, pretože on sa vždy tak krúti, keď sa ho novinári pýtate, že ako to nakoniec s ním je, aké sú konkrétne dôvody a vždy si niečo vymyslí. Je evidentné, že on potrebuje byť v tom svetle reflektorov. Je evidentné, že mu chýba kamera a dávať rozhovory do priemyselných... Preto išiel kandidovať? A dávať rozhovory do priemyselných kamier ho zrejme už nebaví. On potrebuje naozaj aj živého človeka oproti sebe a potrebuje cítiť, že ho tí ľudia počúvajú. Takže... Potom tu máme ešte pána Kubiša, bývalého diplomata. Tam nie som sociológ, aby som mal úplný prehľad o tom, že kto bude voliť pána Kubiša v prvom kole. A treba povedať, že pán Kubiš je, ja si myslím, kandidát na mieste, že je to naozaj skúsený diplomat, má za sebou skúsenú kariéru a keby sme išli napríklad po nejakých kauzičkách alebo kauzách, takých nejakých problémoch, tak si myslím, že u pána Kubiša by sme asi zrejme nič nenašli. Nie som si 100% istý, nepamätám si všetko, ale pán Kubiš je skutočne kandidát, za ktorého sa Slovensko, respektíve jeho voliči, nebudú musieť hanbiť. No ale kto je jeho volič? Či je to volič vládnych strán? Pretože pán Kubiš bol nakoniec ministrom zahraničných vecí vo vláde Roberta Fica, alebo to nakoniec môže byť niekto, možno že nerozhodnutý, možno že nejaký mladý volič, nakoniec možno že nejaký volič v tom vyššom postproduktívnom veku. To nevieme, ale predpokladám, že tam by to mohlo byť tak nejako pol na pol, že tí voliči sa nakoniec rozdelia tak nejako rovnomerne medzi prvého a druhého.
Čo si myslíte, aká je motivácia tých ďalších kandidátov, ktorí majú, majú taký výtlak vo forme štatistickej chyby alebo 1%, že aká je motivácia tých ľudí vôbec kandidovať na prezidenta? Dajú si to do svojho CVčka alebo prečo to robia? No, u pána Harabina je to jasné, pretože chce potvrdiť. Myslím tých takých, čo majú 1%. Ja som chcel len pokračovať v tom našom rozhovore, že on chce vlastne len potvrdiť svoj funkciu, mandát, ale čo sa týka tých miniatúrnych. Veď nakoniec to je aj Andrej Danko, veď ak človek, ktorý robí podpredsedu parlamentu a tvári sa ako majster sveta, má nejakú 2% podporu v prezidentských voľbách. Tak trojtuši voľb a niekedy až päť. Nakoniec uvidím, ako to dopadne, ale myslím si, že je to veľmi nízka podpora na to, že je šéfom vládnej strany a skutočne sa tvári, ako keby bol kráľom Slovenskej republiky, aj keď je to vlastne oxymoron, že? Ale čo sa týka tých miniatúrnych, no tak viem si predstaviť, že Marian Kotleba sa chcel opäť trošku zviditeľniť, lebo jemu nebolo dopriaté, aby mohol kandidovať vzhľadom na jeho odsúdenie, kandidovať vo voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky. Takže tam šlo možno, že nejaký pokus oživiť ľudovú stranu naše Slovensko, ale vyzerá to tak, že sa to veľmi nepodarilo. Aj vzhľadom na to, že tie známe diskusie, kde sa postaví vedľa seba 10-11 kandidátov, tento rok zrejme ani nebudeme vidieť. A že ten mediálny priestor, ktorý si možno, že sľuboval od týchto volieb aj Igor Matovič, nakoniec nebol dopriatý ani jemu. Ale to tí ostatní kandidáti, ja si myslím, že to už je tak trochu aj otázka na psychológa, psychiatra, že to čiže je zrejme. Mám tu zlého hostia? Ja často hovorím, keď sa ma pýtajú na Ľuboša Blahu alebo Igora Matoviča, či sa nechcete opýtať niekoho, kto nosí v práci biely plášť, ale určite nie politológ, alebo sú niektoré veci a nakoniec mnoho psychológov hovorí, že moc človeka ovplyvní, že ho mení a nakoniec veci pamätáme, že napríklad aj Vladimirovi Mečiarovi sa kedysi vyjadroval ten kongres psychiatrov, takže ja si myslím, že to je také nejaké prirodzené, že človek časom, keď je dlho vo funkcii, potrebuje aj takúto odbornú pomoc. Robia strany, ktoré podporujú tých hlavných favoritov dosť pre kampane Petra Pellegriniho a Ivana Korčoka? U Ivana Korčoka, ako keby to nechávali na neho, nakoniec on aj ten svoj rozpočet si naplnil predovšetkým tak, že to má od rôznych darcov. Keď sa pozrieme na Petra Pellegriniho, tak tam vidíme takú celkom veľmi vysokú sumu, ktorá prišla z účtu strany Smer. Myslím si, že to bude ešte otázka, že čo sú to vlastne za peniaze, či to je vlastne z toho štátneho príspevku, alebo to sú nejaké, možno, že nejaké iné financie. Takže v každom prípade to je ešte na diskusiu, ale ja by som si celkom vedel predstaviť, že už keď je ten Peter Pellegrini kandidátom aj Smeru, že by ho napríklad Robert Fico podporoval oveľa intenzívnejšie. Oni samozrejme teraz robia tie výjazdy do regiónov, kde sa objímajú so ženami a želajú im všetko najlepšie k medzinárodnému dňu. Ale ja by som si teda vedel predstaviť aj takú nejakú oveľa vyššiu a intenzívnejšiu pomoc na jeho adresu, ako to vidíme doteraz. Aký budú podľa vás prezidenti Peter Pellegrini a aký bude Ivan Korčok? Navzájom sa obvinujú z toho, používajú ten výraz podržtaška. Jeden hovorí, že ten druhý je podržtaškou Robertovi Ficovi. O Ivanovi Korčovi sa hovorí, že zase bude podržtaška americkej strane. Ja by som ani jedného nenazval výrazom podržtaška. Ja si myslím, že bez ohľadu na to, kto vyhrá, tak to na Slovensko bude mať dobrého prezidenta. Predovšetkým preto, lebo ani jeden z nich nie je antisystémový kandidát. My, keď sa pozrieme napríklad do Francúzska, nakoniec aj do Spojených štátov amerických, tak vidíme, že to je predovšetkým o nejakom demokratickom systémovom kandidátovi, voči ktorému, alebo oproti ktorému stojí nejaký antisystémový kandidát práve v tom druhom kole. No a ľudia, veď sme to videli napríklad vo Francúzsku, si natiahnu rukavice a idú dať tomu systémovému kandidátovi svoj hlas, pretože aj napriek tomu, že s ním nesúhlasia, tak je to vždy tá voľba menšieho zla.
Ja si myslím, že Peter Pellegrini sa jasne definuje ako proeurópsky kandidát, rovnako ako Ivan Korčok. Majú jasnú pozíciu vo vzťahu k nášmu členstvu Severoatlantickej aliancii. A myslím si, že hoci to Peter Pellegrini tak nejako nahlas nepovie, že má aj úplne jasný postoj k vojne na Ukrajine, to, že Peter Pellegrini teraz potrebuje aj hlasy Smeru, aj nakoniec hlasy voličov, ktorí pôjdu voliť Harabína, tak on sa nemôže vôbec otvorene vyhraniť voči niekomu, nejako sa zadefinovať svojsky. Zrejme aj preto pôsobí tak submisívne. A je submisívny podľa vás? No, v tomto momente áno, ale tým, že on založil svoju... Ale v skutočnosti? To je otázne, pretože my vôbec netušíme, že aký... Čo sa v ňom skrýva? Ani by som nepovedal, že čo sa v ňom skrýva, ale že aké informácie majú jeden na druhého, respektíve či náhodou nie je vydierateľný. To by bola samozrejme katastrofa, keby Peter Pellegrini bol vydierateľný predsedom Smeru, respektíve predsedom vlády, a treba veriť, že to tak nie je. Ale v každom prípade treba povedať, že Peter Pellegrini už založil politickú stranu, odstrihol sa od Roberta Fica, aj keď to bol čisto pragmatický prístup, lebo Robert Fico vtedy klesala politická strana Smer, takže on chcel byť veľmi predsedom vlády, no nepodarilo sa mu to, takže viem si predstaviť, že bude odstrihnutý od tejto vládnej koalície, aj keď nebude pôsobiť tak silno ako protiváha vláde Smeru, ako by pôsobil napríklad Ivan Korčok. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie.